Nazdar, zdravím vás pri recenzii na nového Spider-mana s podtitulom Brand New Day. Osobne som veľmi vyhliadal tento počin, pretože som veľký Spider-Manov fanúšik a hlavne vyzeralo to dobre, lebo povedzme si to na rovinu, Marvel má svoje najlepšie roky za sebou. Už dobrých pár rokov sú celkom nekonzistentní, čo sa ich kvality filmov a seriálov ešte viacej týka, ale zároveň tie trailery za mňa pôsobili veľmi dobre. Páčila sa mi taká tá prízemnejšia, temnejšia atmosféra a zároveň mi prišlo, že má to proste veľký potenciál. Potom začali chodiť tie pozitívne recenzie, momentálne film láme pomaly všetky rekordy, čo sa tržieb týka, ale otázka znie, čo si ja o tom myslím. Nový Spider-Man sa veľmi podaril, predpokladám, že teda väčšina z vás už ho videla, ale aj tak by som povedal, že za mňa veľmi funkčné. Ja osobne som nebol až taký veľký fanúšik Shang-Chiho, režisér Dustin Daniel Cretton, alebo Destin, nie som si istý, tak Mr. Cretton točil Shang-Chiho a on práve dostal do ruky Spider-mana. A ja osobne si myslím, že to bola skvelá voľba, špeciálne z jedného konkrétneho bodu, lebo povedzme si to na rovinu. Hollandov Spider-Man mal vždycky najslabšiu akciu. Akože tá akcia nebola nejaká tragická, že vyložené, že otrasná, ale come on, porovnajte si ľubovoľnú akciu z predchádzajúcich troch Hollandových filmov od Johna Wattsa a povedzte mi, že Amazing Spider-Man a Raimiho trilógia neklírujú úplne všetko, čo tu je, tak tento rest je napravený. Lebo aj keď som není až taký veľký fanúšik Shang-Chiho, tak sa priznám, že akcia v tom filme bola jedna z najlepších vecí, vyjmatého záverečného CGI slopu, ale zároveň musím povedať, že tuto tá akcia je fantastická. Škoda, že nám asi reálne každú scénu akčnú ukázali v traileri, čo som by the way nepochopil. Ale je skvelá. Moja osobne najobľúbenejšia je tá bitka s rukou. Nepoviem, v ktorom je to akte filmu, ale tu som si veľmi užil. Takisto sú tu hostia z celého MCU. Niektorých si dokonca aj nevyplýtvali do tých promo materiálov, takže to bolo cool ich tu vidieť. A niektorí ľudia sa sťažovali, že niektorí tí záporáci sú tu len na jednu scénu alebo takto. Ja osobne v tom nevidím až taký veľký problém. Mne to prišlo také komiksové, častokrát v komikse dojde nejaká postava len na jednu scénu alebo niečo takéto, čiže ja si myslím, že to bolo veľmi fajn. Veľmi chcem pochváliť herecké výkony, máme tu trio z Odyssey, máme tu Hollanda, Zendaju a Johna Bernthala a bolo to hodne cool ich vidieť takto blízko akože po sebe v dvoch rozličných filmoch a jednoducho bolo to fajn si zase sadnúť na Marvel film, ktorý bol naozaj skvelý, takisto som si užil Hulka, užil som si Škorpióna, tri herecké posily zo seriálov, Lisa Colin Zayas z The Bear, Tramel Tillman zo Severance a Sadie Sink zo Stranger Things, ktorú si teda skryli promo materiály, že kto to je, takže teraz idem spoilovať, takže ak sa pýtate na nejaký finálny rating 8,5 z 10 a začínam spoilerovať za chvíľočku. Takže ona je nová Jean Greyová a priznám sa, že ma to veľmi bavilo. Konečne spravili z tej Jean záporáka a bolo to úplne plnofunkčné a musím povedať, že Sadie za mňa podala skvelý výkon. Extrémne sa teším na túto verziu Jean a dúfam, že ju čím skôr uvidíme znova, lebo si myslím, že jej interakcia s inými buď postavami v celom MCU alebo s potenciálnymi novými X-menmi je za mňa pravdepodobne veľmi môže byť zaujímavá. Vidím v tom jednoducho veľký potenciál a to sa mi na tom veľmi páčilo. A jednoducho niektoré scény sú hodne cool, tak keď May ukľudňuje Jean, tá scéna je veľmi emotívna, veľmi pekná, Marisa Tomei je fantastická v tejto scéne, výborné, že si ju skrhli až do samotného promo materiálu a veľmi som si užil celý tento film. Som happy, že sme dostali takýto kvalitný blockbuster. Film si by the way s prehľadom maže na chlieb Mandaloriana aj Supergirl a nielen komerčne, aj kvalitatívne krašuje obidva tieto filmy a som rád, že máme kvalitný blockbuster teraz v kine, aj keď znamená to, že najbližšie nedostaneme nejaký veľký film, akože minimálne niekoľko ešte týždňov, pretože nikto nechce bojovať so Spider-Manom. Dobre, majte sa pekne, čauko.